Simpel hat er auch auf die Wunder. Mit Simpel. Wisniewski. Goal! Goal! Nie, nie, je to gól. Je to gól. Je to gól. Je to gól a bolo bráne a... Musí to byť gól, lebo... Áno, to je to dobré. Vlastnej hodky pokúša sa o zvolanie toho ruského obranného múru. Podarilo sa nám to palci. Ale na modré nič som nebol. Výborný teraz Šatán. Šatán ešte. Ale Šatán si nájde na gól! Ondra gól! 2-0 a 5 od Ondra využívame prvú presilovú hru. Trvá. A už je Slovensko plnohodnotne, že Rusicu patrí. Pozor, šanca, gól! Lačárka neskoro presunula ten nebezpečný Martin Sušinský, ktorý je taký nenápadný, všade bolo, vyžuje a to je veľmi zlé. Výborná, súdí, gól! Opäť odpovedáme Maxim Sokolov, dá po tretíkrát kúsok svoje siete. Lenko, nepríjemná sila ťa gól. Bože, ani neviem, ako ten gól padol, ani Lačák to určite nevie. A Rusy držia útočné pásmo. Sušinský padá. Bude sa vylúčovať, ale to bolo za čo, pán rozhodca gól. Sušinský. Posledné dve minúty. Jarno Rafiel zase sa začali. Pozor na zase Prokopievovú formáciu. Zatomstiel s prebránou. Žiha, nepriemný. Sušinský. Ja by s ním. Pasi. Ožeš dopredu. Z neho poď na Luma Vondru. Číska gól! Dávame gól! Peter Vondra! Jeho druhý zásad! 18 minút a 25 minút, 25 minút, dáva Peter Vondra gól. Sme blízko titulu majstra sveta. Veľmi blízučko. Presne 100 sekúnd. 1 sekunda. Ešte 1 sekunda, ale už by sa nič nemalo stať. Priatelia, 1 sekunda do konca finálového stretnutia, toto už nemôžeme prehrať. Priatelia, na Slovensku budeme majstri sveta. Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Fantasticky to znie, fantasticky sa to hovorí. Slovensko vyhralo po finále 66. majstrovstiev sveta nad Ruskom v dramatickom zápase 4-3.